už od pondělka. Červené jablka len 55 centov za kilogram. Kuracie prsné rezne kilogram iba 4,44. Maslo Pilos len euro 19 za 200 gramov. A Coca-Cola, Sprite alebo Fanta iba 99 centov s aplikáciou Lidl+. V Lidli sme dlhodobo zlacnili ďalšie vaše obľúbené produkty. Kvalitné výrobky sú teraz ešte dostupnejšie. Ďalšie vaše obľúbené produkty dlhodobo lacnejšie. Každý deň nízke ceny. Lidl, správna voľba.